Hrám v kapele Besná na basgitare. Hráme post-black metal. Je to pre nás skôr škatulka, do ktorej sme spadli, než že by sme si ju cieľene vybrali. V podstate, keď kapela vznikala, tak sme prišli z takých dosť rôznych metalových žánrov. Samo napríklad bol viacej tak zameraný na rôzne metalcore, deathcore vplyvy a takéto veci. Ja s Pinťom sme boli skôr takí, že sme boli zameraní na nejaký avantgardný metal, progresívny metal a podobné veci. A spoločne ako keby s mesou tých nejakých našich preferencií toho, ako by tá hudba mala znieť, sme nejako dostali sa k takémuto amalgámu, ktorý teda spada do tejto krabičky. Väčšina tých kompozícií vychádza od toho, s čím prichádza Pinťo. Väčšinou on je ten prvý človek, ktorý donesie nejaký riff. My ostatní ako keby dorábame svoje party k tomu, aby nejakým spôsobom k tomu sedeli. Väčšinou nejaká tá idea tej pesničky vzniká z dvoch strán. Čiastočne si ako keby už začíname predstavať, aký bude text, o čom cca tá pesnička bude. Snažíme sa zachytiť nejakú emóciu, ale väčšinou text vzniká až potom, ako je spravená samotná kompozícia tej skladby. Na textoch sa teda podielam čiastočne ja, ale väčšinu z nich píše teda Pinťo.